Takže čaute ľudia, dneska si zrobíme reakciu na Brejta. Dobre, nie to ľudia. Dneska si zrobíme reakciu na Brejta, kto nevie, má 547 odobrateľov. Je to aj Kevin Xos. Čaute ľudia. Takže ideme na jeho kanál. Takže toto je Brejt, je to Čech, je to Kido a je strašný debil. My máme 13, Kevin Xos má 15. No, ja mám 14. No, ja mám 14, lebo ja sa furt milím. No, pozeraj. Je tam taká šitka. Že cute cat, to je taká šitka. Kamo, what the fuck? Keby dačo, kúkame iba shorty, ale aj video si kúkneme také. No, shorty má šitné. Ale streamy má dobre, kamo. Dobre. My sme sa tu hádali, no takže... že my old avatars. A tu má smutik smiley. What the fuck? Ale dlho to musel robiť. Je to šitak. Ale dlho. No, šitak. Ja mám na vás takovou otázku. Vidíte, je Kido. Má hlas jak Kido posratý. A má tú stazečku. Včera som vytradil aj Frost Dragona. A to v dnešnej dobe Adopt Me. A stazečky jmenuji k sobě, ale myslím, že Frost Dragon. Tak se jmenuje Frost Fury. A já jsem ho vytradil za tady toto. Takže ľudia, v tomto shortu je Kevin Xos. Bodyguard, vidíte, Bodyguard. Tu som ja, lebo som si zmenil meno, lebo aby nevideli, že som to ja. Áno. Ale fakt, toto som ja. Ja sa s ním poznám, Hej, to si viem, ako vyzerá, ale ja ho nehejtím, len ako poznám ho. Boli sme spolu. ešte v nejakých videách. A tam ešte si nice. Dobre, už dávame. Ideme na videa. Počkej. Ako, ale dobre edituje a to lepšie my vieme editovať. Pekný edit. Nie, on vie dobre editovať. Aj on mal aj my. On mi raz editoval video. Hej. Dobre. Čau, právě jsem včera vytvořil na Discordu server. Akože, toto je dobré, lebo vytvoril Discord server a oznámil to. Je to fakt dobré. A pokud byste si chtěli někde se mnou psát, tak právě máte příležitost na tom Discord serveru. Můžete mi tam psát třeba videa, nebo... Akože, dobrý biznis, lebo má aspoň Discord server. No, my čo? My nemáme Discord server. co jste třeba dělali, nebo si tam prostě jenom tak prostě psát. Tak jo, byl bych rád, kdybyste se tam připojili a čusík. No, bye. Čau. Toto stiahol dať na YouTube. Či dobre, že Košic. No takže ideme. A teďka se hráme Budra. Šitná kvalita a ešte pritom to točí na tablete. no. Točíme videa na počítači. My točíme videa na počítači a on točí na tablete a ešte má tu Mobizen, vidíte to? Mobizen! Mohol by to aj zakryť. A to zaklíčku dá Počkajte ľudia. Dobre ľudia, na čo sme potrebovali? Tak Jonečky, už je kolo a je to teda Irocet a Lukáš je tady Budr. Ale nějaká cápka, která vlasová je bílá a je šedá.
to fejková, počkej, teď to fejková zbraň. Tady není, bacha. O, dobře, bacha! Ľudia, druhý záznam sme umilo mne do toto, takže ani ne. Tak. O, dobře, bacha! Sakra! Ešte šiťacké video, čo mi nepovedá. Jo. Prečo má takú grafiku? Grafiku má jak Druhej svetovej. Prečo tam píše bacha za 3? Nie, že tam spadne sklenička. Prečo tam má hashtag? What the fuck? Spadol pohár. Jemu spadol pohárka. Aha, sklenička. Přinesla sturádu. Kamo? Na lodičku. A já jsem jí dal jakoby mimo, protože já jsem se soustředila. Ja som s ním volal. Prečo natáčame? Aha, my natáčame. Takže ona tady spadla a je to voda a já to potřebuji potom podílet, že protože prostě voda se jsme nechal blít. Takže a dala jsem border a to jsem tady toho bobra. Bober. Jakého bobra? Bober. Bober. Ty bobříky, to se. Boberko. Tu je mačka, really, tu je mačka. Ja mám mačku. Joj, mačička, poďko. Ľudia, máme prácu, ideme pracovať, takže dajte odber a like, aj Keunixovi, Áno. aj mňa. Takže má šikácky kanál, takže mu dajte dislike.